Morská dráha vzrušuje, ale aj zabíja. Máme 6 obetí. Dosiaľ sa tu nič podobné nestalo. Bola to nehoda. Jedna matica nemôže spôsobiť vykolenie vlaku. Vražda. Vagón sa rozbil až na 106 častí. Mám teóriu. Z tohto prípadu sa zakrúti hlava aj vám. Mŕtvi muži na rýchlo dráhach nejazdia. CSI Las Vegas. V pondelok o 21. na Wow.